No, konečne sa spustilo nahrávanie a ja pozerám, že tú kameru mám dosť nízko, takže ja si to potom trošku ešte nastavím. Nejdem už teraz sa zdržovať, lebo mám to tak. Dneska nedeľa 31. mája a ja vyrážam na jedno celkom špeciálne podujatie pre mňa. Ideme na motopúť, počujete dobre, motopúť k studničke Pozba, to je niekde na Maďaroch pod Vráblami. Sú to cyklisti, nezraziť ich hlavne. No, takže ako sa hovorí, Pane Bože, kde som sa ja zobral na motopúti, na posvetení motoriek. Môžete byť, tí, čo ma poznáte, pokojní, stále som starý heretik, ako som býval, ale ako sa snažím tvoriť obsah tohto kanála, tak vlastne je tu priestor na istým spôsobom pokrytie rôznych aktivít, ktoré teda súvisia s motorkami, ktoré majú už teda ten život na motorke má istý charakter takého fenoménu, by som povedal. Je to naozaj zaujímavé a sú rôzni motorkári, to treba povedať, akože ja neviem, či som taký, v podstate myslím si, že taký štandardný, a to, čo okrem jazdy na motorke ma fascinuje, tak je aj život a komunita motorkárov. A tá komunita motorkárov je nielen teda na klasických motostretnutiach, otváranie ciest, zatváranie ciest, ale aj napríklad motokempy, viacdňové podujatia. No ja samozrejme teda sa hrdo hlásim k cestovateľom, takže samozrejme dlhé presuny a dobrodružstvo za hranicami všedných dní. Toto áno. No ale pre mňa nepoznaná časť sú práve tieto náboženské podujatia. Ja napriek tomu teda, že som neveriaci, mám v úcte všetkých ľudí, ktorí majú nejaký svetonázor, nejaké náboženstvo. Aj idem teda s parťákmi, ktorí teda sú takto založení, samozrejme, však pre nich je to v podstate významná udalosť. No a chcem sa pozrieť teda, že ako ide dokopy motorkárska kultúra, ktorá je tak trochu, povedzme si úprimne, nie celkom kresťanská. Nájdete tam viac rohov ako krížov, a keď tak kríže, tak sú to skôr také tie ríšské kríže, nosia s obľubou kolegovia s harlejkami a čoperami. Takže je to pre mňa zaujímavé naozaj, že keď som na nejakom stretnutí motorkárov alebo je nejaký koncert a všetci sú takí divokí a ukazujeme si paroháče, to je ten symbol ukázaný rukou. Dúfam, že mi tuto dajú prednosť. Dáš mi prednosť? Musíš. A presne takíto ľudia teraz tam vlastne budú a budú teda prejavovať inú časť svojej osobnosti, tak som zvedavý naozaj. Aj skúsim vám to potom teda trošku natočiť. A ja už prichádzam na miesto stretnutia, prosím pekne 2 minúty skôr. A už tu čaká
tu čaká prvý člen partie. Výborne. No, tu sme. No, konečne. Tak, už sme sa dali dokopy. Tuto, ako vidíte, partička. Máme medzi sebou tuto Lukyho na 125-ke. Takže pôjdeme len tak rýchlo ako on. Čo mne vyhovuje? Ako už viete, nie som žiadny trhač asfaltu. Radšej mám pohodičku. A no, kam ideme teda? Ak by som sa ešte k tomu vrátil. Posvetenie motoriek. Ja si hodím, čo cez motorku prší plášť, alebo neviem čo. Nie, o to nejde, ako vôbec netuším, či aké to tam bude. Kľudne nech mi ju pofrkajú. Motorke to neublížia, mne tiež nie. A naozaj som zvedavý na tú komunitu motorkárov, aká tam chodí. Že je tam omša. No, to sa nejako to prečkám niekde v tieni. A potom by tam mala byť nejaká tá jazda. Jazdy, toto mám rád, keď sú dobré. Bol som už toho roku aj na takej, bože, kde to bolo, Bojnice. Otváranie sezóny v Bojniciach. A poviem vám, v čom bol problém. Strašne veľa motorkárov. Ale toto, ako každý usporiadateľ, určite sa teší. A ja to vidím z roka na rok. Nie som nejak dlho, ale vravím, mám sezónu na skutri, sezónu na motorke. Toto je v podstate tretia sezóna v jednej stope. A ako som spomínal, komunitné podujatia ma bavia. No a teda v tých Bojniciach už to bolo, ja som tam bol každý rok, aj na otváraní, aj na zatváraní sezóny. Čiže v podstate som tam bol 4 krát. Teraz tam bol ako suverénne najviac motorkárov. No a išlo sa medzi Bojnicami a Handlovou, čo je v podstate krátka trasa. A teraz, keď sa tá šóra tých motorkárov natiahla, tak neviem, či to bol nejaký organizačný problém, alebo ako by sa to dalo opísať, tak vlastne vzhľadom na to vznikal ten efekt kolónový, ako keď sa pribrzdí na nejakej križovatke, že to nie je plynulé. A tá kolóna motoriek v podstate skoro každú chvíľu sme stáli pred každou križovatkou, ale tá bola tak ďaleko, že vy ste ani nevedeli, že stojíte vlastne na nejakej križovatke. A išlo sa tak, keď sa išlo 50, tak bolo akože dobre. Bolo teplo, asi ako dnes, ale dneska trošku prefúkuje, takže je to celkom do pohody. No ale tí, čo jazdíte, viete, že na motorke to chladí len keď idete
v tých kolónach to bolo hrozné. Potom vám to pokazí tú radosť, že sa pečiete každú chvíľu. Akože ten úvod dobrý, to, že tak prídete a ste teda súčasťou takej tej masy a to vás baví, ale tá samotná jazda sa akože stála za prd, tak poviem, tak ako je. Potom som bol otváranie podpolianskych ciest. To už bola iná káva. Tam to bolo dobre pripravené. Ja si myslím, že aj v tých bojniciach to mali asi dobre pripravené, ale nie na takú masu motoriek. Toto asi bol ten problém. No a tam sme proste išli solidnou rýchlosťou, sem tam aj trošku rýchlejšie, že sem tam aj akože aj 5 som tam mohol šupnúť. Krásnou krajinou a to bola paráda. No, takže ak aj do Bojnic teda ešte pôjdem, čo neviem, tak určite na jazdu už nepôjdem tam, pokiaľ tam bude naozaj také kvantum motorkárov. Proste prísť tam, prehodiť pár slov s tými ľuďmi, pokiaľ sa čaká na tú jazdu, povyprávať o motorkách, o živote. Bol som tam aj teda s partiou prievických, mojich priateľov, motorkárov. Takže s tými sa nevidím až tak často, takže bolo o čom podebatiť. Nuž ale takto potom to je. No tak dneska teda som zvedavý na jazdu na Pozbe. No skúšam len na chvíľu to zapnúť. Blížime sa ku Kalnej nad Hronom. A tu Studničko je to odo mňa z domu zhruba nejaká hodinka. Takže sme už nieďaleko. Všimnite si rovinatý charakter krajiny, ktorý nám prezrádza, že bezpečne sa dostávame na južné Slovensko. A ja vlastne som chcel zapnúť kameru, nie ani tak preto, že niečo také úplne úžasné by sa tu dialo, ale hlavne preto, že vážení priatelia, tá kamera sa mi nevypne napriek tomu, že má zapnutú funkciu vypnutia po 5 minútach, čo mi je divné, takže skúšal som ju teraz, že zapnem a teraz ju skúsim vypnúť a uvidíme. No ľudia boží, tak my sme už tu a tu je teda, tak ako som predpokladal, že hafo sú tu autá, asi 1 000 000 motorkárov. Aj tento autobus tam ide. Tí policajti sú tam chutní, no. Ich tu asi rozmýšľajú, že ako to spravia. Už je tu. A už sa do toho púšťajú. No, budeme v bezpečí v každom prípade. Budeme v bezpečí.
šup tam jednotku. No. Je tu toho národa. Všetci máme zapnuté blinkere do blbej strany. Tuto. Musíme si nechať trochu odstup. No. Tak sme sa dostali teda na podujatie posvetenie motoriek, motopúť, Pozba a musím povedať, že tu naozaj strašne veľa ľudí. Toto je len také jedno z parkovísk a tuto za týmito stromami ešte ďalšie. A postretal som tu kopu známych ľudí. Teraz už beží omša, takže mám čas sa povenovať trochu tomuto. Tuto máme takú partičku. Takže ja by som pozdravil týchto skvelých ľudí zo Sim Riders, ktorí teda sú takí pokračovatelia myšlienky, ktorú sme kedysi tuto mali s Matejom a naozaj to urobil skvele, dal dokopy skvelý tým ľudí a myslím si, že značka Sim môže byť rada, že teda našla takéhoto človeka, ktorý chodí a šíri toto dobré meno a títo ľudia sú naozaj toho dôkazom, je ich tu celá kopa. Koľko vás je tu? Čo sme to prejátali, približne bolo nás v kolóne 50. Takže 50 jazdcov. Bolo to jazdcov, nehovoríme, že to bolo 50 simákov, ale rôzne značky boli. No, takže... Riders není len o simákoch, ale aj o takéto motorky. Takže my sme otvorení každému. Ale členom klubu môže byť len člen, čo má si. No, tak ste to počuli, ak máte záujem byť členmi klubu Sim Riders, čo sú teda asi prevažne jazdci na skútroch, ale má jednu motorku. No, takže potom na Facebooku nájdete Matej Kemeni a nájdete si ho, napíšte mu Sim Riders, prihláste sa. Tak vás všetkých zdravím, ďakujem, majte sa. Ak tí, čo to nepoznáte, tak vás zoberiem na teda tú motorkárskú omšu, aby ste to aspoň videli, aké je to tu veľké podujatie. Snáď ma nič neprejde. Vidíte, všetko je to s asistenciou polície. Ja naozaj teda videli, že je to zabezpečené organizačne vynikajúco. A toto je to druhé parkovisko, čo som hovoril. Skúsim prejsť tadeto. Môžete si to popozerať, aké sú tu motorky. Takéto krásy sa tu nachádzajú. V pozadí počujete, že prebieha svätá omša. Je tu nejaký otec biskup, neviem aký. Prišiel som ako spolujazdec na motorke. Dokladám, že aj druhý pán farár, ktorý tu je, tiež prišiel na motorke. A videl som utrpenie môjho ľudu v Egypte. Pozrieme sa potom aj tam. Tu je to prehradené. Tak nič, otočka. Tak tu prichádzame na tú cestičku k
ktorá nás dovedie až ku kaplnke. To nejaký kríž a motorky. Veľa motoriek. Ale vidíte, nie všetci sú tu takí, že sú priamo na tej omši. Niektorí tu prišli len kvôli tej komunite. A tešia sa teda z tej prítomnosti spoločnej. Počasie teda vyšlo akože úplne úžasne. Sme počuli dnešnom Poďme mi radšej pozrieť stánky s občerstvením. Niečo by som si aj hryzol, ale nemám tú hotovosť. To dosť pochybujem, že sa tu bude dať platiť kartou. Vidíme. No, takže dá sa tu nakrmiť aj telo. Ježiš hovorí o Bohu ako o svojom Otcovi.